Čaute ľudia, dneska to bude taký malý vlog, že si stiahnem, tak nie, no že nie, taká prechádzka, no ako vidíte, tak som von, takže uvidíme sa o pár minútach, zatiaľ čaute. Chcel povedať, že dáme prechádzku. Možno vidíte na albumi. Som naspäť a ďakujem za pozretie. Ďakujem za pozretie a hodím vám dáme si spotlighty. Toto video dosiahli 2 až 3 lajky, tak bude okolo mojej dom, okolo, alebo vám ukážem môj dom, tak stavte a to bude všetko. Budem popravovať nového video a hodím vám tu veľký obrázok okolo mňa. Čau.